Ty debil čierny! Pozri! Ja budem malovať! Jebem Boha! Zajebem pryč! Aby ťa máte zabil! Rozjebal som si nos. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce chodia, tade to hore. Sami mravec chodia, očarinou hore, ale sa jebú, honia sa. Čo si tam mám najebať? Kokot? To sa nedá neodpisovať. Sem poď, lebo ťa zabijem, ty špina vyjebaná. A bude ti do mňa jebať. Sem poď, ty špina skurvená vyjebaná. No počkajte. No krv a furt jebe krv. A jebe ja tvojho boha cigánskeho vyjebaného. A dávam ťa aj pudera kunikeľie. Sem poď! Pozri, samý mravec chodí po byte. A jebe mi krv furt z nosa. A už mám celé ruky krvavé. No ťa počkaj, ty kurva. Najebaná, ja ťa zabijem, ty. Tu sa jebu kotia dole. Počkajte, vyjebem ja vášho boha. Ja vyjebem do vzduchu. Pozri sa, aha. Vidíš to? Tu sa jebu kotia dole. Zajtra ideme hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. Aj, špiny vyjebané, skôr. Pozri sa, mravce kotia. Šarinovci jebu mravce doma. Pozri, ako chodia mravci k nej hore. Ja prejebem nožom 250 rázy. Pozri sa, aha. Vidíš to? Aha. Pozri sa, samý mravec. Poď do piče odtiaľto. Tu nebudú bývať. Rozjebem celý byt. Ty horia. Kurva, vy horíte do nás. Sem poď! Daj to do piče. No jebe ja tvojho boha. No toto je piči. Ja im noci podpálim zhoria. Ty zhoria. Kurva, vy horíte do nás. Ale krasopisná. Pozri, čo tá robí. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do piču. A to čo to, keď nebude robiť tá kurva? Jebem ja váš boha, skurve, vyjebaného, najebaného. Vy kurvy, špinavé. Rozjebal som si nos. Tak furt krv tečie. Krzím tú kurvu špinavú. Ty debil čierny, olacký, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja ju zabijem. Ty zhoria. Kurva, vy horíte do nás. Kurva, ja dám každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. Jebem im boha vyjebaného. Ale vás tu ujebem a viem doma. Budete lietať aj hlavy sa vám vnieje. Špina vyjebaná, špinavá skurvená, ty špina, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja ju zabijem v noci, ty zhoria. Ty svina! Pozri sa, mravce chodia, pozri sa! Mravce chodia, tade to hore. Nevadí, ja prejebem tisícko. Nie je to jedno, nožom ho zabijem, bodákom. Ty svina! Ty vzdocha! Čo je? Toto som ešte nevidel. Zabijem, Briggy Zvera. Ale ho zabijem, Briggy Zvera, ho zabijem. No toto je marha! Akže toto nevie zdochnúť. Sem poď, ty špina vyjebaná! A bude ti do mňa jebať. Teď kriekaj, lebo ťa zajebem! Špina vyjebaná, špinavá. Skurvená špinavka. Tu ležíš? Ty debil čierny! Vyjebaný! Ach ty kurva! Ja viem! A to bez peňazí pôjde do Bratislavy? Čo robí?
robím? Čo robím? Čo robím? Čo robím? Ja zabijem.